Pingpong na Slovensku je tradícia, talent a úspechy naprieč generáciami. Stolný tenis sa hrá na Slovensku od 20. rokov 20. storočia. Prvé kluby vznikli v Bratislave a Košiciach. František Tokár 10 medailí na svetových šampionátoch, 5 z nich zlatých, najúspešnejší Slovák v histórii stolného tenisu. 1991 vyhral Tomáš Jančí, Milan Grman a Roland Vímy, získal bronz v tímovej súťaži majstrovstiev sveta. 2024 Barbora Balážová vyhrala prvý európsky titul pre Slovensko v deble. Ľubomír Pištej je mnohonásobný majster Európy v miešanom deble. Pingpong na Slovensku je tradícia, talent a budúce hviezdy.